Všetci okolo teba vedia, že vzťah, v ktorom sa nachádzaš, nemá zmysel, že sa to skôr či neskôr tak či tak skončí rozchodom, no ty v ňom napriek tomu ostávaš. A to je presne ten moment, keď máme potrebu meniť druhých ľudí, keď chceme, aby videli tú správnu cestu, ktorá je správna podľa nás. Pokiaľ by sme však bezpodmienečne milovali našich blízkych, či už sú to rodičia, deti, súrodenci, nemali by sme žiadnu potrebu meniť ich. Ale keď ich život by bol oveľa lepší, keby sa len konečne dostali na tú cestu seba rozvoja, keby začali čítať také isté knihy, ako čítam ja. Jediné, čo môžeš urobiť, je byť príkladom toho, čo je v živote možné, ako sa ten život dá žiť. Môžeš s nimi zdieľať svoje názory, svoje myšlienky, veci, ktoré máš rád, ale musí im byť dovolené, aby si vybrali to, čo oni pokladajú, že je správne pre nich. Inak pre nich nie si podporou a jediné, čo robíš, je, že im vnúcuješ svoje vlastné limitujúce presvedčenie.